Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o tom, čo nás obklopuje. To znamená o lete, o vysokých teplotách, o tom, aké je leto obdobie pre záchranárov. Budeme sa rozprávať s pánom doktorom Martinom Balkom, ktorý je záchranár, pracuje na operačnom stredisku momentálne v Bratislave, je urgentológ, súdny znalec, anesteziológ. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Pán doktor, ja som povedala v úvode, že leto je pre záchranárov náročným obdobím a vy ste mi vysvetlili, že ono to je tak trošku geograficky závislé, že podľa toho, kde človek toho záchranára robí. Tak ako to je? Samozrejme, náročnosť zimného obdobia je iná v Tatrách, v horskom prostredí a iná na juhozápade Slovenska, kde sa pohybujem ja. A zase v lete je intenzívnejšie vo vzťahu k excesom je intenzívnejšie leto na juhozápade ako v tých Tatrách. Poďme si možno teda povedať, že čo sú také naozaj najčastejšie také tie problémové telefonáty, že sa niečo náhle stane, ako ste vy hovorili, ste povedali prúserové, tak tie prúserové, keď sa stane nejaký úraz alebo niečo sa naozaj udeje, pričom treba rýchlo zasiahnuť, aké sú to ťažkosti, čo sa vlastne deje s ľuďmi? V lete dominujú tepelné úrazy, to znamená prehriatia, úpaly a podobne. Potom kolapsy, hypertenzie, srdcové ťažkosti v dôsledku nejakých obmedzených hraníc kompenzácie u ľudí s chronickými ochoreniami tohto druhu. Samozrejme skoky do vody, topenia, utopenia a dopravné úrazy vo zvýšenej miere smerom k motorkárom, cyklistom, kolobežkárom. Takže to sú naozaj asi také tie veci, ktoré vyplývajú jednak z toho, že ľudia majú voľno a jednak z toho, že sa presúvajú z miesta na miesto. Vy keď ste spomínali tie tepelné úrazy, u nás to nie je až také časté. Stáva sa to častejšie v Amerike, u nás sa to stalo na Slovensku možno raz, že naozaj zabudol otec dieťa v aute pomerne na dlhý čas a dieťa teda zomrelo. Ale stretávate sa s tým aj teraz, že proste je nejaká osoba uväznená v nejakom priestore, alebo že skutočne naozaj rodič zabudne na dieťa? To už je extrém, ale všeobecne tepelnými úrazmi sa myslí akýkoľvek nepriaznivý vplyv tepla ako fyzikálneho elementu na ľudský organizmus, buď z hľadiska intenzity alebo dĺžky trvania, alebo okolnosti, kde je atakovaná schopnosť kompenzácie toho človeka. Hej, čiže to nie je len to je celá množina. To je jasné. To znamená, že sú to úpaly, sú to úžehy, sú to kolapsy z tepla, sú to dehydratácie, napríklad ako také tie najčastejšie, poviem príklad, dôchodca beha celý deň po nákupoch a po prechádzkach, zabudne na pitný režim, príde domov, príde mu zle, má sťažené dýchanie, závrate, hypotenziu, naopak hypertenziu, môže mať bolesti na hrudníku a tak ďalej. Čiže tá jeho nejaká kompenzačná kapacita bola atakovaná do maxima a večer príde problém. Ale samozrejme aj takýto exces, ako ste spomínali. Keď ste teda povedali takéhoto niekoho, kto viacero hodín alebo dlhšie sa nejak pohybuje na tom slnku a v takto to dopadne, keď takto človek skolabuje, môže to byť skutočne, je to výsledok dlhšieho času, kedy sa on, dajme tomu, že ten organizmus naozaj berie, ale v podstate už to potom ten organizmus nevie vykompenzovať. Ja to hovorím preto, lebo v lani sa nám napríklad stalo, že môj syn hral futbal na 40-kách teplotách a na druhý deň skoro ráno sme leteli do zahraničia, naozaj veľmi skoro ráno, a on na tom letisku skolaboval. Nikdy sa to nestalo dovtedy a v podstate bolo nám povedané, že to je výsledok toho, že teda ako viacero sa takto prepína. Počítam, že teda je športovec, je trénovaný a pokiaľ nejakým spôsobom tie relaxačné prestávky na obnovenie alebo danie času organizmu, aby doplnil stratené rezervy, rehydratačný režim a tak ďalej. To bolo nejakým spôsobom atakované dlhšiu dobu a tým, že je športovec, tak dokázal tomu dlhšie odolávať a ten následok prišiel neskôr. U netrénovaného by to prišlo skôr alebo závažnejšie. Vždycky sú to tri faktory. Intenzita, čím intenzívnejšie, tým za kratší čas dojde k závažnému následku.
doba, čiže aj menej intenzívne, ale dlhé bez adekvátnej kompenzácie. A tretie je fyzická konštrukcia alebo vek. Samozrejme, novorodenec, malé dieťa je úplne inde s kompenzačnými mechanizmami ako zdravý, dospelý trénovaný človek, ktorý napríklad nie je trénovaný, potom taký, ktorý je trénovaný, ako spomínaný príklad, alebo zase starší človek, kde tá kompenzačná kapacita je nižšia a zase, či trpí alebo netrpí chronickým ochorením a akým. Vy ste spomínali úpal úžeh. Veľa ľudí si myslí, že je to to isté. Aký je medzi tým rozdiel? Jedno je v podstate kvázi prehriatie z tepla v zmysle v prostredí teplotne nekonformnom. To znamená, kde teplota presahuje bežný rámec fyziologicky ľudského tela. To znamená, že presahuje 40-ky teploty, kde organizmus na to, aby sa dokázal uchladiť a udržať svoju fyziologickú teplotu, potrebuje enormný výdaj energie podporovaný dostatočným príjmom tekutín. A tá druhá jednotka je priame pôsobenie slnka na nechránené telo, bez toho, že má dotyčný človek nejaké prestávky v chladku, ochladzovanie, oddych. Poviem príklad, absolútne bez rozmyslu leží na slnku 4 zaspí, hodiny, zaspí na tom slnku bez pokrývky hlavy, bez nejakého prostriedku, ktorý mu tvorí tieň, a to teplo pôsobí priamo na hlavu a na mozog a dôjde k prehriatiu v rámci mozgu a nervovej sústavy. Mm-hmm. Čiže ako to vtedy vyzerá pri tom úžehu, keď naozaj človek, dajme tomu, zaspí? Človek si predstaví, že taký človek sa spáli, samozrejme. Pokiaľ lokálna záležitosť sú popáleniny od slnka a z hľadiska celkového organizmu v zmysle toho prehriatia je tá dekompenzácia postupne so stúpaním telesnej teploty, až to organizmus nie je schopný nejakým spôsobom ustrážiť. Dôjde k prepáleniu telesnej teploty k 40-41, nedaj Bože vyššie, a dôjde k zlyhaniu srdca, dôjde k zlyhaniu kardiovaskulárneho systému. Čiže tam už hrozia takéto smrteľné následky. A k závažnému poškodeniu mozgu a smrti. A pokiaľ je to práženie slnka na tú nekrytú hlavu dlhšiu dobu, tak dojde priamo k účinkom na centrálnu nervovú sústavu a napríklad k centrálnemu zlyhaniu a úmrtiu týmto mechanizmom. Čiže týmto sa to líši. Vy už teda na výjazdy, ako ste mi povedali, toľko nechodíte, ale keď ste chodili, takýto človek, ako sa mu dá pomôcť? Alebo čo sa vtedy deje? Lebo podľa toho, čo ste povedali, tam naozaj hrozí smrť. Pokiaľ je to už štádiu zlyhania životných funkcií, tak neodkladná resuscitácia, to znamená všetky atribúty kardiopulmonálnej resuscitácie na udržanie obehu dýchania. Pokiaľ ešte nedospela situácia k takémuto takmer koncu, tak treba čo najskôr prerušiť nepriaznivé podmienky, v ktorých sa ten organizmus nachádza, čiže dostať ho z toho prostredia von na chladnejšie miesto, kde sa hýbe vzduch, prípadne chladenie fyzikálne tak, aby čo najskôr a samozrejme nie prudko sme toho pacienta dostali do nejakého referenčného rámca telesnej teploty, ktorá je prežiteľná, a samozrejme prísun tekutín nie zase prudky, aby sme nevyvolali zvracanie a ďalší problém, ale doplňanie tekutín, chladenie a odstránenie expozície. Pamätáte si, že ľudia takéto veci prežili? Že naozaj sa im to podarilo, keď ste ich zastabilizovali, zobrali do nemocnice, že aj keď boli dlho na tom slnku? Ja som samozrejme, lebo ako som hovoril, je to pomer intenzita, čas a odolnosť. Jasné. To je teplo. Potom sme spomínali to topenie sa, ono... Čiže kvázi mechanické úrazy. Mechanické úrazy. V lete je to, v lete sa to stáva naozaj častejšie než v iných obdobiach roka. Kedy záchranári vlastne prichádzajú k týmto ľuďom, ktorí sa topia? To sú ľudia asi, ktorých niekto vytiahol z tej vody. V tom lepšom prípade, keď sa topil a včas ho stihli vytiahnuť, v tej dobe topenia... alebo keď sa to topenie ešte nedostalo do fázy zastavenia základných životných funkcií, lebo pokiaľ sa dostane ten proces topenia do tohto obdobia,
a nie je extrémne studená voda, ktorá dokáže v rámci podchladenia predĺžiť ten interval šance na prežitie. Ale pokiaľ je to normálne štandardné kúpalisko, tak keď si zoberieme, že niekto sa topí a zmizol pod hladinou a je v takomto stave 10 minút, tak aj po z toho mechanického hľadiska úspešnej rezuscitácii ten mozog je poškodený do takej miery, že dojde k mozgovej smrti a napríklad tam potom pacient umiera alebo je adaptom na darcovský program v rámci mozgovej smrti, pokiaľ samozrejme rodina súhlasí. Čo si ľudia často myslia, že sú motorkári, tí vraj nie sú na toľko adeptami. Záleží od zranenia. Čo sa týka darcovstva, keď sme do toho zabrdli, tak základ je, že musí byť ten darca zdravý z hľadiska svojich systémových ochorení, možných nemá žiadne, ale dojde k náhlemu ataku smerom k mozgovej smrti, ktorá je presne štandardnými postupmi zadefinovaná, zdiagnostikovaná, overená a potom sa môže pristúpiť k rozbehnutiu toho reťazca v rámci darcovského programu. Nie je to také jednoduché, o tom sa porozprávame možno v nejakých ďalších podcastoch. Čo sa týka toho, že teda naozaj, že keď záchranári prídu k niekomu, kto sa topil, niekto ho vytiahol a ten človek je pri vedomí. Treba takému človeku napriek tomu, alebo treba takému človeku volať záchranku, ak sme niekoho vytiahli, topil sa a je pri vedomí? Samozrejme, vždy je dôležité takého človeka potom ešte vyšetriť v nemocnici, pretože my nevieme o tom človeku nič. Okrem toho, že sa topil, hej. My nevieme, či trpí nejakým chronickým ochorením, systémovým, závažným, kde aj ten z hľadiska topenia a mechanizmu topenia menej intenzívny a tak môže spôsobiť závažné poškodenie, lebo ten človek má nejaké chronické ochorenie, o ktorom nevieme, že vždy taký pacient patrí do nemocnice na komplexné vyšetrenie. To znamená, že ak ten človek má nejaké problémy, môžu prísť ťažkosti aj dajme tomu o niekoľko hodín? Samozrejme, môže, pokiaľ napríklad aspiračná pneumónia, pokiaľ sa nahltal vody a časť tej vody pretečie do dýchacích ciest a je to voda, ktorá je z prírodného jazera, obsahuje nejaké mikroorganizmy, tak nie je vylúčený zápal plúc takejto etiológie a tak ďalej. Čiže tých komplikácií je čiže a nástrah je, by mali ako náhle sa niekto topil, a aj sme ho vytiahli a trebárs bol chvíľu v bezvedomí, obnovili sa životné funkcie, vždy patrí na vyšetrenie. Jasné. Takže toto treba vedieť, žiadne také, že už tie dobré a ideme sa kúpať ďalej a žurovať nejakým spôsobom ďalej. Hovorí sa aj o tzv. Suchom utopení. Existuje to vôbec? Je to časté? Čo to je? Suché utopenie je utopenie, kedy dojde reflexne pri ponorení do vody k reflexnému zastaveniu dýchania, zastaveniu srdca, po prípade ku krču hltacích svalov, krču hlasiviek tak, že sa uzavre vchod do dýchacích ciest a tá voda, v ktorej sa dotyčný topí, neprenikne do dýchacích ciest, ale ten uzáver vyvolá nedostatočný prístup vzduchu, dusenie, asfixiu so všetkými následkami s tým spojenými. To je suché topenie. Jasné, čiže taký človek potom nemá vodu v tých dýchacích cestách. Nemá vodu externe prijatú zvonku, ale všetky známky nedostatku kyslíka a asfixie aj s dôsledkom možnej smrti. Mm-hmm. Tak ako keby sme ho mechanicky škrtili. Udusili. Ten mechanizmus nie je zvonka škrtením, ale spazmom, krčom, uzáverom dýchacích ciest skôr, ako sa tam stihne tá voda dostať. Jasné. Počula som alebo videla som, že stalo sa to napríklad, keď rodič hádzal dieťa vo vode. Môže sa to stať, že naozaj aj to dieťa sa takýmto spôsobom... Môže, ale tam ešte môže byť ďalší mechanizmus, reflexná zástava srdca z hľadiska prudkého ochladenia. Rozhorúčený organizmus, relatívne studená voda, alebo veľký tepelný rozdiel, ktorý pôsobí na vágový systém a vyvolá ťažkú bradykardiu, čiže spomalenie pulzov pod 30, pod 20, alebo zastavenie srdca reflexné. Čiže z tohto dôvodu je problém, keď rozhorúčený skáče do studenej vody? Určite áno. Vždycky môže skákať, samozrejme, predtým by mal sa postupne ponoriť, ochladiť až po hlavu
aby sa ochladila aj lebka, aj oblasť teda mozgu. Uh-huh. Žily, tepny v krku, aby proste systémovo sa celé telo ochladilo z toho rozhorúčenia postupne a potom už takto nastavené to telo ochladené, kompenzované, už nie je problém, aby taký človek skákal do vody. A samozrejme musí pozrieť, kam skáče, lebo teda môže úspešne si skompenzovať teplotu a zlomiť si väzy. Dolamať si krčnú chrbticu s následkom buď okamžitej smrti, keď je tá zlomenina vysoko v oblasti C1, C2, kde je predĺžená miecha, ktorá reguluje a zabezpečuje dýchanie, tak tam dochádza v podstate k náhlej smrti z dôsledku zlyhania dýchania a v tých nižších partiach celotelové ochrnutie. Celotelové ochrnutie. O týchto skokoch do vody ja som spomínala aj vám pred podcastom, že som sa rozprávala s jedným traumatologom práve, ktorý hovoril, že čo sa týka úrazov chrbtice, tak ich klienti sú skokani, zberači a motorkári. Skokani, to sú práve títo ľudia. Pán doktor, ono sa o tom hovorí z roka na rok stále. Proste sa to opakuje v... Napriek tomu tých prípadov nejako neubúda. Tí ľudia naozaj do tej vody skáču. A je to tak, že skutočne si to treba pozrieť. Aj keď sa tá voda zdá hlboká, tak proste treba si... Aj v bežnom bazéne, keď sa skáče, si treba vždy pozrieť, z ktorej strany bazéna potenciálny skokan stojí, či náhodou nie z tej pličej, aká je tam hlbka, lebo opticky to klame. Jasne. A o... v kálnych vodách, prírodných vodách ani nehovorím. A neznámych vodách, kde človek nebol. Takže ono predsa len je si to dobre zopakovať, pretože aj ja som bola niekoľkokrát v Kovačovej s ľuďmi, ktorí raz skočili a vlastne mali naozaj pokazený v tomto zmysle zvyšok života, že skutočne už sa nehýbali. V zberači. Naozaj sú to tiež ľudia, ktorí v lete sa oberá kadečo. Niektoré stromy sú rizikovejšie než iné. Jasné, tam zase je ten mechanizmus pád z výšky. Uh-huh. Ale takisto aj turisti, horolezci, nemusia to byť zrovna horolezci, ale bežní turisti, ktorí nie sú vhodne vybavení do hôr a dokážu padnúť cez skaly. 100-metrový pad a tak ďalej, okrem teda politraumy a závažného multiorgánového poškodenia. Uh-huh. Samozrejme aj medzi tým aj zlomeniny chrbtice. V motorkári tých v podstate s prvým teplom vyrážajú na cesty. Áno, ale v extrémnych teplotách aj oni majú tendenciu, mnohí, zhodiť zo seba niektoré tie ochranné vrstvy, korytnačky a tak ďalej a tam potom sú tie devastačné poranenia oveľa závažnejšie, pretože tá ochranná vrstva, ktorá na nich je, keď není tak horúco, tak ich do istej miery chráni a pokiaľ jazdia na motorkách, v kráťasoch, v bežných gatiach bez adekvátnej ochrany, tak síce napríklad hlavu majú chránenú, ale krk, chrbát a vnútorné orgány nie. To možno, že už aj keby si neurobili nič horšie, tak tam aj to poranenie kože musí byť naozaj... A samozrejme, pokiaľ si obrúsia kožu kompletne, tak je to na úrovni popálenia. Hej, veľmi... Keďže koža je najväčší orgán tela a veľmi dôležitý v rámci funkcií od imunity počnúc až po termoreguláciu končiac, bariérovosť protiinfekčnú a tak ďalej a tak ďalej, tak také kompletné zodratie, spálenie kože pri páde z motorky úraza vyrovná závažnému popáleninovému poraneniu ohňom alebo horúcou vodou. Sú častejšie aj v tomto období aj úrazy detí? Štatisticky určite áno, pretože tie deti majú prázdniny a majú dátovo väčšiu šancu byť bez dozoru. Myslím, že v lani to bolo, čítala som článok jedného detského traumatologa z Motola a ten bol veľmi rozhorčený z trampolín vo všeobecnosti. Naozaj hovoril, že tie deti prichádzajú s veľmi škaredými úrazmi z trampolín. Na čo si možno pri trampolínach treba dať pozor? Ako dáta nemám, vyslovene selektované z úrazov z trampolíny, ale keď si zoberete, je to mechanizmus kompresie, dekompresie v rámci toho skákania. Čiže
kompresné zlomeniny, prasknuté kosti, vyklbenia, luxácie, no a potom samozrejme aj tie ďalšie úrazy bežné. Podľa toho, do akej výšky sa to telo odrazí, ako rotuje, v akej polohe spadne, či sa nezrazí s iným skokanom a tak ďalej. Čiže to zase je vec na dôkladnú analýzu. Pokiaľ by sme chceli nejaké dáta, tak by sme museli k tomu mať nejaké vstupy a rozbory. Čiže, a to nemám, čiže špekulovať nechcem, ale logika dáva, hej, že ten mechanizmus bude taký, aký som spomenul. Stávajú sa problémom aj kolobežky elektrické? Akékoľvek kolobežky, lebo je úplne jedno, či ten kolobežkár ide rýchlo na elektrickej kolobežke a narazí do prekážky, alebo ide na odrážacej kolobežke a niekto narazí do neho. Čiže kolobežkári všeobecne sú veľmi rizikoví. Či už z hľadiska kontaktnosti svojho tela pri páde, ale aj z hľadiska fyziky ako takej, lebo na tých malých kolečkách to malé kolečko vám ľahšie sklzne do nejakého výtlku s tým, že vás to z toho vyhodí, ako keď idete na motorke alebo na bicykli, kde to koleso je väčšie a vie sa prevaliť aj cez malú dieru v asfalte, do ktorej tá kolobežka s malým koliečkom definitívne zapadne, zastane a s otrvačnosťou telo letí ďalej a nikto netuší, do čoho práve narazí. Asi podobným mechanizmom vznikajú aj cyklistické úrazy, akurát, že cyklisti... Cyklista má zase síce malé diery a výtlky ho tak netrápia, ale ide väčšou rýchlosťou. Ide väčšou rýchlosťou. A u nás sa to možno tak nedeje, ako v iných častiach Slovenska, ale sú naozaj aj tie traily, zjazdy. Som skôr na tú cestu sa zameral. Mm-hmm. Druhá vec je, samozrejme, čím divokejší terén, tým vážnejšie následky. Je to podobné ako... Keď turista v sandáloch ide do trojky závažnosti alebo trojky nebezpečnosti turistického terénu. Pán doktor, ako nám môže pomôcť helma? Lebo naozaj, akože o nej sa hovorí od motorkárov, to ani nehovorím, ale cyklistov, kolobežkárov. Helma vždy a zásadne, pretože ochráni tú hlavu. Za prvé je to určitá pružná zóna, ktorá pri náraze má šancu sa deformovať, pohltiť tú energiu a kým tá dynamická energia sa premení na tú statickú, ničiacu na úrovni lebky, tak sa spotrebuje v rámci pružnosti a tej deformačnej zóny, tej prilby, ktorá významnú časť tej energie pohltí a ochráni mozog proti závažným následkom. Čiže je naozaj rozdiel pri takýchto úrazoch mať a nemať helmu. A veľký. Si pamätám, pán doktor Dobiaž, on mi vysvetoval už len tým, že ako je hlava vysoko od zeme. Že naozaj proste pri tom páde proste je to tak. Kus cesty. A tu ešte nehovorím o zrýchlení, alebo po prípade o páde do hlbok roklín a tak ďalej. Stáva sa aj to, že sa napríklad ľudia zatúľajú, stratia sa, že pre takých ľudí, ktorí sú, dajme tomu, dezorientovaní alebo majú demenciu, je to pre nich nebezpečnejšie zrejme v tomto čase? Určite áno, pretože aj tá tepelná náročnosť u takéhoto dezorientovaného človeka je intenzívnejšia a jeho kompenzačná kapacita nižšia, lebo pokiaľ je niekto dementný, tak tá demencia neprišla len tak z ničoho. Väčšinou je to sekundárny následok nejakého záchranného chronického okorenia. Najčastejšie hypertenzie alebo nejakej ischemickej choroby smerujúcej či už k srdcu alebo k nervovému systému. A tým pádom tá kompenzačná kapacita je oveľa nižšia. A samozrejme aj ten človek je logické, že sa nemá dôvod z hľadiska nejakej seba kontroly starať o dostatočný pitný režim a teda aj tá dekompensácia nastane oveľa skôr. Pamätáte si možno niekoho, komu sa podarilo aj takto v lete naozaj, že ho našli po 2-3 dňoch a zvládol to? Cieľene, že by som si ja pamätal, nie, ale je to možné, pokiaľ zase súhra náhod nejakým spôsobom dopraje v zmysle okolností tomu organizmu prežiť. Vždycky je to evolúcia. Jasné. Aj keď to znie sprosto, je to čiste evolučný vplyv. Tam treba asi naozaj toho človeka hľadať rýchlo, hlavne pokiaľ je oslabený. Je to presne. Je to miesto, čas. Iné je, keď sa niekto stratí večer, takýto, a do rána prežije, lebo nepraží slnko, lebo si niekde lahne a potom ráno, nad ranom, do obeda ho nájdu.
ako keď sa stratí napríklad ráno, pričom sa stratí niekde, kde celý deň praží 30 stupňové teplo. Akú úlohu pri tomto všetkom, čo sme spomínali, alebo väčšine z toho zohráva alkohol? Je častý v lete? Je taký milný narratív, že teda alkohol je tekutina vhodná na pitný režim. Určite nie, pretože ten alkohol rozširuje cievy a zvyšuje straty a znižuje tým pádom nejaký referenčný rámec kompenzácie toho organizmu na záťaž. Napríklad takí cyklisti si často zvyknú dať pivo, že idú od nejakého standu k inému, kde si dajú ďalšie pivo. Stačí aj takéto malé množstvo alkoholu? Akýkoľvek alkohol, akákoľvek káva zvyšuje diurezu, teda odvodnenie. Zvyšuje proste činnosť obličiek rýchlejšie a viac a častejšie takýto človek močí, tým pádom sú väčšie straty tekutín a pokiaľ ich doplňa zase len alkoholom a nie dostatkom minerálnej vody, tak samozrejme je to poškodzujúce. Ja by som ešte možno, už aby sme to vymenovali všetko k tým úrazom, spomenula možno ešte pády z okien, pretože naozaj ľudia majú pocit, že keď majú na okne sieťku, tak dieťa tú sieťku nevytlačí a že to stačí, ale asi nestačí. Samozrejme, že nestačí. Tie sieťky sú síce zafixované, ale nie tak, aby dokázali mechanicky odolať záťaži. Zase len fyzika, čím väčšia nárazová rýchlosť a čím väčšia hmotnosť telesa, ktoré na tú sieťku dopadne, tým rýchlejšie sa tá sieťka uvoľní. To znamená, že naozaj môže dôjsť k pádu aj skutočne z veľkých výšok. A to sú tragické prípady. Keď ste spomínali ten alkohol a v podstate to, že to prináša teda to odvodnenie toho organizmu a naozaj teda ako tým pádom je to rýchlejšia cesta nielen teda k úrazu, ale aj ku kolapsu. Mali by si možno väčší pozor dávať ľudia, ktorí berú lieky na odvodnenie? Ako by sa mali správať? Koľko by možno mali toho vypiť? Oproti bežnému človeku. Človek, ktorý bere lieky na odvodnenie, ich nebere, pretože ho to baví, ale pretože ich má naordinované na nejakú základnú chorobu. Čiže vždy, pokiaľ ide vykonávať nejakú aktivitu v teple, by mal konzultovať túto aktivitu dopredu so svojím lekárom, ktorý ho lieči na príslušné chronické ochorenie. Pretože to chronické ochorenie, pri ktorom je súčasťou liečby podávanie diuretik, čiže liekov na odvodenie, je množstvo. Nie je to len jedno ochorenie. Uh-huh. Čiže vždy to závisí od toho, aké ochorenie liečíme, v akom je štádiu, aká je tam komorbidita ešte s inými diagnózami, vek pacienta, kondícia a tak ďalej. Čiže vždy, pokiaľ sa chystá takýto človek na nejakú plánovanú záťaž turistickú alebo inú aktivitu teple, vždy by to mal konzultovať so svojím lekárom. Možno, že by sme pri tejto príležitosti ešte mohli povedať o extrémnych športových výkonoch zdravých ľudí vo veľkých teplách. Pretože myslím, že to bolo v Lani, bol beh pri Žiline, kde to skončilo tak, že skončili traja ľudia z toho, neviem, či to bol polmaratón alebo maratón, traja ľudia skončili na are v Žiline. Beh zdravých ľudí alebo akákoľvek športová aktivita v extrémnom teple u zdravých ľudí má zase faktor ďalší, trénovaný, netrénovaný. Uh-huh. Venujúci sa tomu pravidelne a s nejakým vedením odborným, trénerským alebo bez. Pretože pokiaľ je to človek trénovaný, ktorý má nejakého trénera, venuje sa tomu profesionálne, poloprofesionálne a tak ďalej, má to naštudované, navnímané, vie prevenciu a ľudia okolo neho, ktorí ho tým tréningom a týmito všetkými záťažovými situáciami sprevádzajú, dbajú na to presne podľa nejakých štandardných procesov a mechanizmov, aby ho čo najviac ochránili. Najhoršie je, keď niekto sa považuje za zdravého, a trénovaného, a trénovaného
a pritom ten tréning je v rozsahu, že si zabehne okolo baraku večer 1 kilometer a nemá navnímané a naštudované to všetko okolo, čo obnáša taký maratón v teple, tak samozrejme má našlapnuté na to, aby takto skončil. Čiže skutočne sa potom naozaj stalo, že z toho preteku skutočne traja ľudia skončili naozaj že v ohrození života. Ale ono je to možno asi aj naozaj na tých organizátoroch, že či to predsa organizovať. V čase, je to dospelý človek, mal by byť dostatočne príčetný na to, myslím, ten bežec, aby si zhodnotil svoje mantinely, svoje rezervy a tak ďalej. To, že sa to nie vždy stane, je logické. A ten organizátor organizuje, hej. Čiže je to samozrejme na ňom, či ide hlavu proti múru do úplne extrémneho počasia, alebo je naplánované takéto podujatie aj v závislosti od počasia a sa treba posunie odvola, alebo sa posunie časovo, alebo už počíta s tým, že keď je v lete, že sa robí vtedy, keď ešte nie je tak horúco, čiže robí sa ráno alebo do obeda, kým tá teplotná krivka nejde do nejakých extrémov. Čiže aj asi človek, ktorý pravidelne športuje, zrejme by si mal vyberať tieto časy, že naozaj... Ale aj organizátor, keď to bude robiť niekde v horách vysoko, tak pokiaľ má trošku zdravého rozumu a vedomosti aj z meteorológie, tak všetci vieme, čím vyššie, tým väčšie riziko búrok z tepla v pobednejších a večerných hodinách. Čiže čím vyššie napríklad takýto beh robím, tak ho robím zásadne ráno a do obeda. No a sme pri búrkach, čo je ďalšia zaujímavá kapitola letná. Búrky spôsobujú problémy jednak z hľadiska bleskov, že naozaj ten blesk môže toho človeka zasiahnuť. Teraz bolo nedávno v Čechách, skutočne to bolo hromadný úraz, kde myslím 15 ľudí bolo zasiahnutých bleskom. Bleskom je, keď sa blesk trafí a trafí sa dobre, tak niečo riešiť, to je jasné. Ale samozrejme, keď si zoberieme, že to sú milióny voltov a mali sme fyziku na základnej škole, tak okolo toho blesku je vytvorené nejaké elektromagnetické pole s nejakým napäťovým spádom. Čím ďalej, tým nižšie sa nachádzam, tak tým menšie riziko mám smrteľnosti toho zásahu. Ale samozrejme, v určitom okruhu okolo toho údretia blesku to nápetie a prúd dosahujú také hodnoty, že ma dokážu zabiť, alebo spôsobiť zástavu srdca bez popálenín, kedy je nevyhnutná okamžitá rezuscitácia a ako do akej miery sa podarí obnoviť a zrezuscitovať, to je vždycky vec. Hovoríme, že náhody, ono nie, však je to o fyzike, hej, čiže náhoda je, že ako ďaleko sa vyskytolo toho blesku a kedy ten blesk udrel, ale to ostatné už nie je náhoda, to už je fyzika. Jasné. Respektíve fyziológia. Ale ako ďaleko sa vyskytolo od toho blesku by možno istým spôsobom tiež nemala byť náhoda a mali by sme to vedieť ovplyvniť. Logický organizátor by mal byť uzrozumený s tým, že pokiaľ z hľadiska napríklad teórie bezpečnosti davu by mal mať navnímané, aké je meteorologické riziko z hľadiska štatistiky dlhodobej a vybrať miesto také, kde vychádza najnižšie riziko, samozrejme, kde je nejaké zabezpečenie aj toho terénu vo vzťahu vysoké stromy, že všetci tam sa zlezú a schovajú, ale aj rozpustiť takéto zhromaždenie alebo presunúť ten dav do bezpečnej, do nejakej bezpečnej lokality, pokiaľ mám z radarov a dneska v mobile si každý dokáže pozrieť na SHM-u, na radarovej sekvencii, ako sa tá búrka, ktorá môže vzniknúť, hýbe, alebo či hrozí, nehrozí, blíži sa, neblíži sa, aké intenzity a tak ďalej. Akože nebyť pod stromom, to je asi jasné, hoci kopa ľudí práve nie každému. Práve v týchto Čechách to bolo... Kopcu mŕtvych to nebolo jasné. To bolo, že tí ľudia boli pod stromami, čiže pod stromami absolútne nie. Určite nie. Ak sa to stane človeku niekde, kde je najvyšším bodom, že je napríklad na nejakej lúke. Mal by urobiť všetko preto, aby nebol najvyšším bodom. To znamená lahnúť si na zem. Lahnúť si, alebo čo najskôr sa opatrne odpratať, samozrejme. Nie po stojačky a behom tak, aby trčal, lebo robí všetko preto, aby ten blesk si ho všimol v úvodzovkách. A čo sa týka mobilu, vtedy v takej situácii? Nie je dostatok dát a výskumov na to, aby jednoznačne potvrdili, či mobil z hľadiska svojich elektrických a fyzikálnych parametrov dostatočne ovplyvnil
zmenu prirodzeného smerovania tej aktivity elektrickej ovzduší, ktorá nakoniec vyústi vo vybitie toho potenciálu kladného a záporného náboja do formy blesku. Čiže riešiť to, že či mám vypnutý alebo zapnutý mobil, vlastne je až také podstatné, ako to, že akú mám polohu. Mal by som dopredu riešiť, kedy vleziem do takého prostredia, okay, kde hrozí, že tie burky budú. Preto každý príčetný a normálny turista ide na túru vo vysokohorskom prostredí ráno o 4, tak aby o tej 2. tretí už bol doma. Jasné, aby tie burky pobednejšie v hlne chytili. Ešte ďalšia taká vec, ktorou ľudia s obľubou v lete robia a niektorým sa stane osudnou, je vodáctvo. Ľudia, ktorí idú na rieku, idú proste, či už nejaké serpentínové rieky, alebo aj pokojné. Prečo treba tú vestu mať, aj keď niekto povie, že to je len Hron, ako, alebo to je, ja neviem, toť Dunaj? Zase odpoveď jednoduchá, lebo fyzika. Každý, kto má naštudované, ako sa chová z hľadiska fyziky tečúca voda, vodný tok, tak vie, že čím ostrejšia zákruta, čím väčší výškový rozdiel v rámci toku, tak tým väčšie a intenzívnejšie sily z hľadiska vytvárania vírov a prúdenia tej vody ako tekutiny vykazujú intenzívnejšiu silu. A pokiaľ sa dostane do prúdu, do víru a do prúdenia turbulentného takej intenzity, že je významná z hľadiska silových a vektorových pôsobení, takže akokoľvek môže byť trénovaný a dvíhať 130 kg činky, tak ho to vcucne a nevyrieši nič. Druhá vec je panika. V panike konám úplne ináč ako v rozmysle. A energetická rezerva z hľadiska fyzickej kondície je mi na nič, pokiaľ nemám dostatočný prísun kyslíka ako základné jednotky pre fungovanie či už svalov, výdaja energie, akýchkoľvek procesov v organizme. Čiže keď ma raz tá voda stiahne a nedostanem sa včas naspäť tak, aby som sa dokázal nadýchnuť, tak tá strata kyslíka, ktorého zásobu v tom tele mám absolútne obmedzenú, nakoniec vyústi k tomu, že nemám sílu s tým bojovať. Hej, čo sa týka čiže naozaj aj na týchto tokoch, aj keď sa nám to zdá pokojné, neviem aké, naozaj tá situácia... Tam je zase tá zásada, jak som hovoril pri tých búrkach, turistikách a tak ďalej, ten organizátor a aj tie kluby, oni to majú navnímané, oni nie sú padnutí na hlavu, živia sa tým, robia to dlho a vedia, kde a akom toku, aké nebezpečenstvo hrozí. Čiže je úplná blbosť, aby človek išiel sám za hrdinu, že on si ide splaviť bez toho, že by o tom zaprvé niekto vedel, kto dáva pozor, že teda niečo sa deje a treba zasiahnuť. A za druhé, aby to nebol nejaký, keď už teda idem sám, mám nejaký dozor ľudí, ktorí na mňa dozerajú. Mám to navnímané, naštudované, odkonzultované, kade ako ísť. A zase, čím viac ľudí, čím väčšie nazvime to družstvo a čím skúsenejšie vedenie má, tým je menšie riziko. Takou situáciou, ktorá je v lete pomerne bežná a mnohí ľudia ju podceňujú, je, keď sa presúvam po diaľnici na relatívne veľkú vzdialenosť a stane sa mi, že uviaznem v nejakej dopravnej zápche. Že sa naozaj stane, že tam ľudia zostanú na niekoľko hodín. Čiže sa tiež asi treba v lete pripraviť a treba si zobrať so sebou. Čím rizikovejšia cesta v tomto zmysle, tým viac by malo byť súčasťou výbavy v tom aute. Dostatočná zásoba tekutín, vody a tak ďalej. A samozrejme v predstihu a dostatočne zvládnutá logistika tankovania, aby sa nestalo, že uviaznem v takejto situácii s minimum benzínu napríklad v nádrži. Asi sa o tom takisto často hovorí, ale nezaškodí si to zopakovať, ak dôjde k dopravnej nehode na diaľnici a vylezieme z auta. Zásada vyliezať vždy smerom k krajnici, nie smerom do cesty, okamžite dávať na seba reflexné prvky a na pomoc čakať za
s vodidlami tak, aby v prípade nárazu nejakého vodiča idúceho okolo som to neschytal. Čiže treba zliesť diaľnice preč. Samozrejme. Jednoznačne nezostávať tam. Každý príčetný človek, ktorý ide na takúto cestu, má reflex, keď to nemá stále v tom aute, tak minimálne na takúto cestu si dá nie, že mám jednu reflexnú vestu niekde pri rezervnom kolese a kľúči na odtočenie kolesa pri defekte, v kufri zahrabané pod všetkou batožinou, ktorú si nesiem do Chorvátska, ale každá dvere jedna vesta. Pre každé, v počte, koľko ľudí sa vezie, toľko viest, tak, aby každý ju mal v dosahu v čo najkračom. Tak, v dosahu čo najkračom v zmysle dĺžky končatín, aby som to tak sprosto povedal. Hej. Keď raz niekto sedí vľavo vzadu, vo dverách má vestu. Sedí vpravo, vo dverách má vestu. Sedí vpredu, vo dverách má vestu. A keď ich je 5, tak ten 5. ju napríklad má medzi sedadlami umiestnenú. Tak. Sme už pospomínali všetky hrôzy leta, ale ešte sú. Jedna, na ktorú som sa chcela opýtať, tam je viacero vecí, ktoré sa dejú, sú festivaly. Hudobné festivaly alebo akcie, kde sa zhromaždí veľa ľudí, ktorí popíjajú, možno sú tam naozaj aj nejaké drogy, na tých festivaloch sa bohužiaľ vyskytujú a môže tam dôjsť napríklad, poďme si možno povedať, keď sa posunie dav. Keď je človek v dave. Tam je každé takéto podujatie, za každé takéto podujatie je zodpovedný organizátor v zmysle teórie davu a bezpečnosti davu. Maťo Královič je odborník na tieto veci. Uh-huh. Hej, čiže keď nejaký organizátor nemá v tom skúsenosti, tak napríklad takéhoto odborníka si musí prizvať do nejakej tej organizačného konzília. Samozrejme, je to teória davov a všetkých týchto procesov a bezpečnosti davu. A on vypracuje vyslovene plán na počnúť evakuáciu, požiar, nehoda, akákoľvek v danej lokalite špecifická vec, ktorá môže nastať, tak takíto ľudia spracujú kompletne evakuačný, bezpečnostný kompletný plán, ktorého súčasťou je napríklad aj počet zdravotníkov, rozmiestnenie posadok so sanitkami alebo peších zdravotníkov, hasičov a tak ďalej. Čiže organizátor v prípade takýchto festivalov je povinný si tieto veci všetky nastaviť a až potom ten festival spustiť. Ak sa udeje naozaj na takomto mieste to, že skutočne je partia, mladí ľudia, niekto sa naozaj opije tak, že je v bezvedomí alebo nereaguje. Oni si niekedy povedia, že necháme ho sa vyspať, že však ako zajtra uvidíme. Ja viem, že ako netreba naozaj asi v úvodzovkách, že riešiť každého opilca, ale kedy tomu človeku volať pomoc, keď pil alkohol? Kedy áno? Vtedy, keď dôjde k strate vedomia, alebo dôjde k nejakým závažným neurologickým príznakom, epileptickým krčom, alebo výpadkom životných funkcií, že poruchy dýchania z hľadiska pravidelnosti dýchania, dostatočnej hĺbky dýchania, frekvencie, alebo zastavenia dýchania a tak ďalej, samozrejme úraz nejakého závažnejšieho charakteru. Alebo hodnoverná informácia o tom, že tá kombinácia alkoholu bola ešte s nejakými toxickými látkami, ktoré majú závažné účinky, ktoré sú očakávateľné. Lebo opäť si spomínam naozaj na skupinu mladých ľudí, ktorí vlastne zavolali svojmu kamarátovi pomoc až na druhý deň a v podstate už bol tesne pred smrťou a zomrel. Takže no, čiže to je presne o tom. Bez podstate naozaj nejakej pomoci. Ešte jednu vec by som možno rada povedala a to sú poranenia hlavy. V zmysle tom naozaj tie, ktoré sme spomínali, niekedy dôjde k poraneniu hlavy. Ten človek sa nám zdá relatívne v poriadku, alebo zdá sa nám, že tak udrel sa, spadol, chvíľu bol bezvedomý, ale už je pri vedomí. Ako náhle je tam údaj, že chvíľu bol v bezvedomí, zaslúži si vyšetrenie v nemocnici. Čiže vtedy naozaj treba ísť. Dezorientovaný, výprava z cesty, nezvykle tomu, že chová sa nezvykle, nepamätá si, čo sa stalo. Mm-hmm.
nemusel byť vyložený v bezvedomí, ale potom úraze hlavy môže byť dezorientovaný, nevie, kde je, nevie sa zorientovať, proste je mimo. Čiže to sú je také to indikácia, červené proste, zastavky. Je to indikácia na to. A ako nehovorím, že musí ísť bezprostredne okamžite záchrannou službou ako takou, ale napríklad, keď tri ulice vedľa je nemocnica s urgentným príjmom a má kamarátov, ktorí ho tam vedia dopraviť, nie je problém ho tam dopraviť a koniec koncov je tam takýmto spôsobom skôr, ako kým zniekal ďalej príde pre neho záchranka a odvezie ho tie tri ulice vedľa, ako jasné, príklad. Ale treba... Ale samozrejme, pokiaľ je v bezvedomí a tak ďalej, tak je nezmysel, aby ho ťahali oni. Čiže pokiaľ je spôsobili chôdze a nevykazuje nejaké zlyhávanie životných funkcií, tak ho môžu odviezť aj sami. Má človek šancu sám o sebe zastaviť vážne krvácanie? Má, keď ho zastaví včas a je v dosahu. Seba je v dosahu svojej pomoci, to zastavenie krvácania, a je na to trénovaný a prípadne má k tomu vybavenie. Čiže keď niekto s tým počíta, existuje napríklad odbor urgentnej medicíny, volá sa bojová medicína. Hej, vojak, medicína katastrof, hej. Medicína katastrof je iné, to sú hromadné nešťastia, ale taktická medicína alebo bojová medicína je medicína práve zameraná na krvácania, amputácie, výbuchy, strelné poranenia a tak ďalej, kde vojaci a vojenskí zdravotníci sú cvičení takticky k tomu, ako si aj sami pomôcť tak, aby si zachránili život. Ale zase je to o tom, ako náhoda uspôsobí ten mechanizmus a či ten dotyčný sám je schopný si pomôcť, lebo napríklad na to dočiahne. Ešte na záver by som sa vás, pán doktor, opýtala. Dúfam, že to neuzavrieme tým pádom veľmi pesimisticky. Aké sú vaše skúsenosti, čo sa týka poskytovania prvej pomoci? Sú Slováci ochotní poskytnúť prvú pomoc a sú schopní urobiť to dobre? Moja skúsenosť je individuálna. Závisí to na okolnostiach. Zažil som situácie, keď som točil hlavu a nechápal, že niekto neurobil nejakú elementárnu vec. Zažil som situácie, keď som oči otváral, že spravili všetko. Čiže moja skúsenosť nie je referenčná. To by bolo treba nejak pozrieť v dátach. Na to si netrúfam. Jasné. To znamená, že skúsenosť je od okolnosti k okolnosti, od regiónu k regiónu, situácie k situácii. Takže nedá sa to paušalizovať. Ale určite sa dá nejaký výstup spracovať z toho. Treba asi relevantný. Naozaj byť na také situácie, snažiť sa byť pripravený, skutočne absolvovať možno naozaj nejaký samozrejme, ten kurz pomoci. Akože ten, kto vie, kto je pripravený a počíta s niečím, tak vždycky je na tom lepšie. Lebo šťastie práve pripraveným. Šťastie práve pripraveným a potom asi aj záchranári majú nie že ľahšiu prácu, ale majú šancu tomu človeku. Hlavne ten pacient má šancu. A ten pacient, to už ani nehovorím, samozrejme. Pán doktor, no ja by som vám aj nám chcela zaželať bezpečné leto, aby sme si oddychli a aby aj vy ste teda mali naozaj viac tých pozitívnych prípadov s dobrým koncom ako tých opačných. Takže veľmi pekne vám ďakujem za návštevu aj za zaujímavé informácie. Ja.